Ľudia, dneska tu máme Mystery Box plný elektriky za 40 € a ideme si to rozbaliť. Prepáčte, nemôžem dať na internet leskové veci, takže nebudem sa sám pozerať, by to bolo aj pre mňa ešte prekvapenie. Dobre. A vyťahneme si napríklad, malo by tam byť aspoň niečo toto. Čo? Aha, takéto veľké sluchátka. Foto. Počkajte. Čo? Tak toto som nečakal. Akože fakt. Pozrieme sa, jak vyzerajú. Vy ste toto čakali? Ja, že nejaké malé áno, ale že aké je to veľké, tak toto nie. Čo? Fuj. Tak toto, vy ste toto naozaj nečakali. Ani ja! Tak ideme na ďalšie vytiahnutie. Čo? Toto? Tak toto už je fakt randál. Mini reprak. Ale tak toto čo je za super vecičky, trupičky. Ako fakt, vy by ste toto čakali, keby si objednáte nejakých Mystery Box. 8 vecí za 40 € a takéto dve najlepšie veci. Veď uvidíme na ďalších. Nejaké... Tak toto je fakt najlepší Mystery Box. Vy by ste toto čakali, keby si také objednáte? Ja teda ani za nič. Nejaký mini reprák. A tu je nabíjačka. Tak toto je halus. Halus, toto fakt. Toto som nečakal. Ďalšia vec, táto. Držiak na nabíjačky. Tak ideme ďalšie. Mystery Box pre youtubera sír dvojičky. Toto je, tam je napísané, toto je mystery. Tak 3 veci na koniec, ale bolo to dobré. Takže ahojte.